V tomto tutoriáli sa budeme venovať algoritmickému riešeniu problémov na prvom stupni alebo tzv. Programovaniu. Táto téma je v kontexte kľúčových kompetencií súčasnej spoločnosti veľmi dôležitá a aktuálna. Preto sa nachádza aj v štátnom vzdelávacom programe a obsahuje 5 tém, ktoré môžete vidieť v prezentácii. Aj keď sa tieto celky nachádzajú v štátnom vzdelávacom programe samostatne, častokrát sa však prepájajú a doplňajú. Tieto témy nájdeme prehľadne spracované na 13 hodinách na portáli AA škola a taktiež komplexne v projekte Robot Emil pre 3. a 4. ročník. Naším cieľom v tomto tutoriáli je tieto projekty popísať, prípadne doplniť, ako by mohla v praxi vyzerať ich alternácia pomocou jednoduchých dostupných programov a aplikácií. Množstvo myšlienok a nápadov, ktoré v tomto tutoriáli uvádzame, je práve z portálu AA škola, kde ich nájdete v plnej verzii spolu s metodickým materiálom. Programovanie na prvom stupni sa diametrálne líši od toho neskoršieho, používajú sa iné metódy, obsah a prístup. Spoločným ostáva len podstata programovania. Učiteľ, ktorý má vyštudovanú informatiku na druhý stupeň, by nemal nikdy učiť prvostupňovú informatiku, pretože na ňu nazerá iným pohľadom ako prvostupňar. V tomto tutoriáli by sme si mali povedať, prečo je to tak. Ako prvé by sme sa určite mali venovať analýze problému, pretože predtým, než problém začneme riešiť, mali by sme si ho analyzovať, rozobrať na drobné. Keď sa pozrieme do obsahového výkonového štandardu, vidíme tam pojmy, ktoré poznáme z matematiky, ako sú výroky, prvky, riešenia a podobne. Matematika a informatika sú veľmi príbuzné a musíme povedať, že informatika by bez matematiky zrejme nemohla existovať a aj preto sa nachádzajú v štátnom vzdelávacom programe spolu v jednej oblasti. Najprv sa budeme venovať výrokom. Cieľom tejto hodiny by malo byť sa naučiť odlišiť pravdivé a nepravdivé výroky, respektíve určiť, či výrok platí alebo neplatí. A škola je táto téma zasadená do dvoch miest, Pravdošovca a Klamárice, pričom jedni obyvatelia stále klamú a druhí hovoria pravdu. Úlohou dieťaťa je tak rozhodnúť, ktorý obyvateľ je z ktorého mesta a učiť tak pravdivosť alebo nepravdivosť tvrdenia výroku. Ďalej to pokračuje rovnakými nápismi z novín, inzerátmi a podobne. Vidíme, že voľba témy je veľmi dôležitá, aj z témy o výrokoch vieme urobiť zaujímavú a motivujúcu hodinu. Tieto úlohy vieme alternovať viacerým spôsobom. Ak chceme byť interaktívni, môžeme využiť rôzne kvízové nástroje, ako je napríklad Kahoot, kde si na výroky vieme prichystať rôzne otázky, prípadne si vieme prichystať na cloude pracovný list s tabuľkou, kde majú žiaci dopísať jedno písmeno a učiť tak pravdivosť alebo nepravdivosť výrokov, ako to môžete vidieť na obrazovke. Na interaktívnej tabuli alebo napríklad v PowerPointe si vieme prichystať výroky, ktoré sú pravdivé alebo nie a nechať deti ich triediť. Pokračovať budeme výberom prvkov, a teda výkonovým štandardom vybrať prvky alebo možnosti podľa pravdivosti tvrdenia. Tu by sa žiak mal naučiť vyberať tie prvky, ktoré majú nejakú určenú vlastnosť. Čiže ústrednou témou je vyberanie, triedenie nejakých prvkov podľa kritérií, respektíve podľa nejakej množiny. V škole je to zasadené do prípravy olympiády, kde žiaci postupne triedia napríklad športy na zimné a letné, individuálne, kolektívne a podobne. Výber je stále ťažší, obsahuje viac kritérií výberu, respektíve žiak musí vybrať prvky, ktoré majú isté vlastnosti, alebo na základe toho, či spĺňajú určenú podmienku. Napríklad z bežcov vyber len tých, ktoré majú číslo medzi 25 a 45. Alebo z cyklistov vyber tých, ktorí majú modré tričko a číslo medzi 25 a 45. Táto oblasť môže byť koncipovaná na rôzne témy, jej podstatou je však vyberanie prvkov podľa istých pravidiel. Ideálne je v tomto prípade využiť interaktívnu tabuľu, kde napríklad pomocou Activity Buildera vieme prichystať množstvo úloh na vyberanie, triedenie, alebo môžeme využiť len kružkovanie digitálnym atramentom, pričom prvky si vyberiem z galérie. Taktiež si v PowerPointe vieme prichystať ako v predchádzajúcom prípade dve miesta, do ktorých môže žiak niečo umiestňovať. Na tejto téme vieme pracovať aj bez použitia počítača. Žiaci sa postavia, učiteľ vymýšľa pravidlá, podľa ktorých sa budú triediť. Potom je tu téma hľadanie a opravovanie chýb. Táto téma bude vyzerať rozdielne podľa toho, či už žiaci vedia riešiť problém interaktívne pomocou postupnosti príkazov alebo nie. Najprv sa budeme venovať štandardu nájsť a opraviť chybu v návode alebo v zápise riešenia. Na tejto hodine budú žiaci opravovať pokazené návody a postupy. V AA škole je táto téma rozdelená do dvoch častí, pričom ústrednou témou je opravovanie chýb so škriatkom motajkom, ktorý vždy niečo pokazí. Je to opravovanie pokazených návodov na vykonanie určitých činností a pokazených postupov. Čiže celý čas hľadáme chybu v návode v postupe. Návodov postupov je veľa, kľudne to môže byť aj 5 vied o fúkaní nosa, zatlkaní klinca, alebo to môže byť recept na koláč. Úlohou žiakov je dať tieto kroky do správneho poradia. Takúto úlohu si vieme prichystať v pracovnom liste, kde žiaci budú presúvať text. Tu môžeme využiť prepojenie s prácou s textom, čiže označíme celú vetu a text presunieme, alebo môžu presúvať objekty tvary s textom v PowerPointe alebo Worde.
V druhej časti sa AA škola venuje stavaniu stavebníc. Najprv je potrebné zistiť, či vôbec je možné riešenie a teda vyjadríme sa, či je možné postaviť takúto stavbu, akú vidíme na obrázku. Neskôr zisťujeme, ktorá kocka v stavbe chýba, keďže Motejkovi niekto skrýl návody, ako stavať z kociek. Pozrie sa na stavbu a skúsi ich zoradiť v správnom poradí. Postupne ťažšie stavby, kocky sú rôzne pootáčané, nie sú v tom smere, ako sú na stavbe. Tretia alternácia sa venuje aj doplneniu farby. Na obrázku sú stavby aj materiál a zistí, ktorá farba v materiáli chýba. Ak by ste si sami chceli vytvoriť takéto 3D obrázky, vo Windows 10 na to môžete použiť 3D Builder alebo 3D Skicár. Avšak všetky tieto úlohy môžu byť aj v 2D a obrázky spolu s textom si viete prichystať vo Worde, PowerPointe alebo aj v programe, ktorý poznáme z práce s grafikou LibreOffice Draw. Spravili sme si úvod do programovania a teraz prejdeme na priame riadenie vykonávateľa, robota, korytnačky a podobne a teda na interaktívne riešenie problému. Interaktívne znamená to, že to vykonávateľ po zadaní príkazu hneď vykoná. Ak vykonávateľovi zadáme príkaz, vykonávateľ okamžite koná a hneď daný príkaz vykoná. Na tomto princípe je postavený napríklad aj množstvo hier. Ideme teda naplňať výkonový štandard, riešiť problém priamym riadením vykonávateľa a aplikuje elementárne príkazy do daného jazyka na riadenie vykonávateľa. Ale čo môže byť samotným problémom, ktorý treba riešiť? Môže to byť aj pohyb psa Dunča cez záhradu, ako je to v AA škole, alebo pohyb robota Emila po štvorcovej sieti, alebo kľudne aj pohyb tvojho spolužiaka po triede. Na interaktívne riešenie problému totiž môžeme nazerať z viacerých uhlov. Ako sme povedali, v AA škole je toho výcviku Dunča, ktorý v šetinej záhrade beha po záhonoch, láme kvety, bylinky i zeleninu a preto ho treba vycvičiť. Pani učiteľka tieto úlohy pripravila, naprogramovala v prostredí Scratch a pomocou nich demonstruje nielen interaktívne riešenie problémov. Scratch je programovací jazyk, v ktorom sa dajú vytvárať interaktívne príbehy, hry, animácie a ktoré je možné zdieľať na webe. Prostredie jazyka má otvorený zdrojový kód a je chránené vlastnou slobodnou licenciou. Tieto pripravené úlohy sú stále na inú tému a sú dostupné na stránkach AA školy, ale aj na portáli Scratch spolu s popisom. Ak kliknete na ikonu Scene Site, môžete vidieť jednotlivé prvky, ako boli tieto úlohy naprogramované, ako to môžete vidieť teraz na obrazovke. Veľmi podstatnou informáciou je, že pri interaktívnom riešení problému musia byť vždy dostupné ovládacie prvky, ktorými vykonávateľa riadíme. V tomto prípade sú to šípky, týmto je interaktívne riešenie problémov charakteristické. Podstatou úloh je dostať Dunča cez záhradu tak, aby nestúpil do kvetinového záhonu. Úloha má niekoľko úrovní. Dunčo najprv len nesmie vstúpiť na zelený kvetinový záhon. Potom pribudne aj drevená terasa, po ktorej sa môže pohybovať voľne a nakoniec sa terasa zastreší a Dunča pod ňou nie je vidno. Terasa sa následne ešte zväčší a zakrie sa aj časť chodníka, tak aby si časť tejto cesty musel žiak predstaviť. Úloha pokračuje s myškou. Tieto úlohy sú už trošku náročnejšie, pretože myš má v záhrade diery a keď vôjde do diery, nie je ju vidno a celú cestu si musí žiak predstavovať. Cesta je vždy zložitejšia, kľúkatejšia, pridávajú sa viaceré diery. Dunča a myšku nebudeme cvičiť ovládať len pomocou ovládacích prvkov šípok, ale dôležité je demonštrovať, že namiesto šípok ako ovládacie prvky môžu slúžiť aj slová, ako to je vidno na úlohe vpravo. V interaktívnom riešení problémov si pripravujeme myseľ žiakov na to, aby ste vedeli predstaviť celú cestu a mohli tak napísať algoritmus program pri téme riešenie problémov pomocou postupnosti príkazov. Ak by sme túto tému chceli robiť bez počítača, mohli by sme naprogramovať spolužiaka. Dôležité je si na začiatku ale vždy jednoznačne nastaviť pokyny. Ak nevyužijeme AA školu a Scratch, vieme tieto úlohy demonštrovať aj pomocou robota Emila, ktorého vieme taktiež ovládať pomocou šípok. Existuje aj viacero free programov, kde sú úlohy založené na tomto princípe. Jedným z nich je aj program Easy Logo, kde existujú úlohy na túto tému. Využiť môžeme aj program Gcompress, kde pomocou žerieva, ktorý sa ovláda šípkami, skladáme kocky podľa predlohy. Interaktívne riešenie problémov tvorí predstupienok algoritmického riešenia problémov pomocou postupnosti príkazov. Ideme teda riešiť problém skladaním príkazov do postupnosti, interpretovať ho, krokovať riešenie, simulovať činnosť vykonávateľa podľa štátneho vzdelávacieho programu. V rámci tejto témy žiaci prejdú od priameho riadenia, čiže od interaktívneho riešenia problému k riadeniu vykonávateľa napríklad Dunča alebo korytnačky pomocou postupnosti príkazov. Začneme bez počítača, vytvoríme si pracovný list so štvorcovou sieťou, tu budeme používať často a pár príkazmi v postupnosti a budeme aplikovať badateľský prístup a necháme to deti odhadnúť, kde sa asi vykonávateľ Dunčo bude nachádzať vo vykonaní príkazov v podobe šípok. Na interaktívnej tabuli, napríklad pomocou SmartLabu alebo Lesson Activity Toolkit si vieme prichystať programovacie Pexeso, rovnako ako v AA škole, alebo kľudne môže byť aj v klasickej papierovej forme. Žiaci budú hľadať dvojice príkazov, ktoré vedú na rovnaké miesto v sieti.
Príkazy sú na Pexese inak usporiadané, ale smerujú na rovnaké miesto štvorcovej sieti. Cieľom týchto aktivít je pochopiť zápis, postupnosť príkazov pomocou šípok. V AA škole pani učiteľka pokračuje aktivitou, kde úlohou žiakov je na štvorcovej sieti zistiť, ktorou cestou išiel vykonávateľ. Tieto úlohy môžu, ale nemusia byť s okamžitou spätnou väzbou. Vieme si ich taktiež prichystať ako pracovný list vo Worde, s tabuľkou, ako to vidíte na obrázku, napríklad v kombinácii s Kahoot alebo iným kvízovým nástrojom. Alebo len napríklad zapisovať odpovede do zošita alebo na tabuľu. Dobrou otázkou pri tejto úlohe je, či je možné tieto šipky pomiešať a či by sa aj tak dostal Dunčo do cieľa. Nech to žiaci kľudne skúsia. Pracujeme ďalej s postupnosťami, ale stále na vyššej úrovni. V AA škole pracujeme s pripravenými nástrojmi v Scratchi spolu so psom Dunčom. Žiak si musí teraz predstaviť celú postupnosť, ako sa Dunčo bude pohybovať. Žiaci majú kliknúť tam, kde si myslia, že bude Dunčo na konci príkazu. V prvej úlohe je ešte aj cestička, následne však zmizne a žiak sa musí orientovať len na prázdnej štvorcovej sieti. Žiak sa tu trochu zoznámie s príkazmi, demonstrujeme, že sa dajú skracovať, vo Worde si na to vieme prichystať pekný pracovný list. V AA škole máme úlohu, kde žiak musí doplniť číslo k opakujúcemu sa príkazu. Pri týchto úlohách sa dá veľmi pekne pracovať so štvorcovou sieťou, vieme si tam prichystať množstvo úloh na demonštráciu postupnosti príkazov. V AA škole je pripravený pracovný list, kde si žiak má skúsiť napísať príkazy pre Dunča na vopred vyznačených cestičkách, ktoré vedú na jedno miesto. Pričom to si vieme prichystať kľudne aj vo Worde. Následne, keď už vieme, čo je to príkaz, môžeme prejsť na vyššiu úroveň a príkazy môžeme skladať do postupnosti. Nebudeme to na začiatku robiť po jednom, ale skúsime to po väčších celkoch, teda po 3 príkazoch. V AA škole je cvičenie na preusporiadanie postupnosti príkazov, ktoré Dunčo roztrhal na 4 časti a úlohou žiakov je ich poukladať do správnej podoby. Pokračujeme ťažšou úlohou, kde sa žiak musí rozhodnúť, ktorou cestou by mal Dunčo ísť a až potom skladať príkazy. Keď už vieme, čo je to postupnosť a trošku s ňou už vieme pracovať, v ďalšej úlohe môžeme zisťovať, ktorý z príkazov v postupnosti chýba, ak vidíme celú cestu Dunča. Takúto úlohu môžeme alternovať aj so skrátenými príkazmi. Hovorili sme, že príkazy nemusia byť vyjadrené len piktogramom, ale aj slovom. Preto by si takéto úlohy žiak mal vyskúšať aj so slovným príkazom, a to je v kombinácii so skráteným príkazom, ako to môžeme vidieť na obrázku. Všetky tieto úlohy si vieme pripraviť aj na interaktívnej tabuli alebo aj ako pracovný list. Vpravo dole môžete vidieť tabuľku urobenú vo Worde, pričom vedľa nej sú šípky, ktoré sú spravené v PowerPointe a postrihané skicári. Tieto šípky je potrebné dať do správneho poradia. Taktiež úlohu na doplnenie chýbajúceho príkazu. Aj na túto tému vieme spraviť pracovný list, štvorcovú sieť s cestičkami, ako to má pani učiteľka v AA škole, a to s neúplnými cestičkami, kde je treba zaznačiť postupnosť príkazov priamo do tabuľky. V rámci témy riešenia algoritmického problému pomocou postupnosti príkazov môžeme využiť aj freewareové nástroje, ako je Panák, XZLogo, či rôzne hry, alebo aplikáciu Scratch Junior, ako to môžete vidieť na obrázkoch. Prebrali sme základ programovania na 1. stupni, potrebný na to, aby sme mohli pracovať s aplikáciou Scratch. Ale nie je to, v ktorej pani učiteľka programuje úlohy, ale v aplikácii Scratch Junior, ktorá predstavuje jednoduchú alternatívu vhodnú aj na 1. stupeň. V rámci tohto programu by sa mal žiak naučiť ovládať svet kocúra Scratcha. Tento program treba na začiatku dobre predstaviť, demonštrovať, povedať, že sa s ním dá pracovať nielen na počítači, ale aj na tablete, a tým pádom ho ovládame nielen myšou, ale aj prstom. Čo vlastne kocúr robí? Plní tvoje príkazy, ak mu týchto príkazov dáš viac, hovoríme týmto príkazom program. Ak kocúrovi dáš správne príkazy alebo program, bude ťa počúvať. Program je freewareový, treba postupne ukázať všetky príkazy, ktoré kocúr Scratch vie vykonať, na čo by mohli nadväzovať úlohy, kde má kocúr vykonať nejaký program na nejakú tému, ako sme už v rámci týchto hodín zvyknutí. Kocúr môže ísť dopredu, dozadu, môže skákať, môže sa otáčať a podobne. Program je veľmi zaujímavý a motivujúci, ale pozor, dajú sa v ňom robiť aj veľmi zložité veci, ktoré už na 1. stupeň vhodné nie sú. Tým, že program Scratch je veľmi obšírny, určite by bolo potrebné sa mu venovať na viacerých hodinách a pracovať s viacerými funkciami. Doposiaľ sme sa naučili, ako kocúrovi zadávať príkazy, po ktorých niečo vykoná, a naučíme sa ešte skracovať príkazy a meniť pozadie Scratchovi. Opäť, aj tu by mala predchádzať samotnej práci žiaka demonštrácie jednotlivých funkcií. Demonstrujeme teda, ako sa dá skrátiť príkaz a ako sa mení pozadie. Nasledovať by tu mali úlohy na tieto jednotlivé funkcionality. Scratch je dostupný na viacerých platformách a zariadeniach, okrem počítača, ako sme spomínali, aj na tablete. Máme za sebou všetky podtémy algoritmického riešenia problémov v rámci štátneho vzdelávacieho programu, okrem iného aj hľadanie a opravovanie chýb, kde sme hľadali a opravovali chybu v návode alebo v zápise riešenia.
Keď už vieme riešiť problém aj interaktívne a pomocou postupnosti príkazov, hľadanie opravovania chýb teraz bude vyzerať trošku inak a chybu budeme hľadať priamo v postupnosti. Úlohy opäť postavíme na istej postupnosti z hľadiska obťažnosti. Pani učiteľka v AA škole na to má v Scratchi pripravené interaktívne úlohy. Tieto úlohy môžeme alternovať vytvorenou štvorcovou sieťou vo Worde spolu so šípkami. Tieto úlohy sú tak vhodné na vytvorenie pracovného listu, kde žiak bude dokresľovať, krúžkovať alebo kľudne aj na interaktívnu tabuľu, kde môže žiak príkaz presúvať. Prípadne ich môžeme urobiť aj interaktívne s okamžitou spätnou väzbou pomocou nástroja Kahoot. Postupujeme od najľahšieho po najťažšie. Najprv zisťujeme na štvorcovej sieti, kde je vyznačená cestička, či je postupnosť správna, následne už bez cestičky. Potom je úloha zameraná na identifikáciu nesprávneho príkazu a následne aj na jeho doplnenie. A v škole je taktiež pripravený aj pracovný list. Mali by sme myslieť na to, že pred každou hodinou, prípadne ak prechádzame z ročníka do ročníka, je potrebné opakovať prebraté učivo predtým, ako budeme pokračovať v novom. Takéto úlohy môžu v závislosti od témy vyzerať rôzne. Na zopakovanie interaktívneho riešenia spolu s riešením pomocou postupnosti je v AA škole pripravené cvičenie s novým prvkom kreslenia, podľa ktorého žiak musí nájsť najkratšiu alebo najdlhšiu cestu s bludiskom. Tieto cesty následne zapisuje do pracovného listu. Táto úloha by sa nám bez predpripraveného interaktívneho cvičenia alternovala len veľmi ťažko. Je to určite možné s vylečeným pracovným listom, kde žiak použije klasickú ceruzku na zaznačenie cesty a jednotlivých príkazov. Na zápis postupnosti si podľa vzoru môžeme pripraviť pracovný list so štvorcovou sieťou, na ktorej stojí vykonávateľ v strede a má sa dostať do označených bodov, pričom sa musí vyhnúť niektorým štvorcom, ktoré sú zvýraznené sivou farbou. V ďalších cvičeniach AA školy si ukážeme, ako kombinovať interaktívne riešenie problémov spolu s riešením problémov pomocou postupnosti príkazov. V AA škole má pani učiteľka pripravené výborné cvičenia, ktoré sa zakladajú na interaktívnom ovládaní vykonávateľa, pričom vykonávateľ za sebou zanecháva stopu a umožňuje nám tak pomocou jednotlivých príkazov kresliť obrázky a tieto príkazy zapisovať do pracovného listu. Úlohy sa tu už stávajú viac komplexné. Na kreslenie používame naprogramované cvičenia Scratchi. Vo Worde si pripravujeme pracovný list, kde bude štvorcová sieť spolu s obrázkami, ktoré je potrebné nakresliť a do vedľajšieho stĺpca aj zapísať. Na podobnom princípe je založené aj cvičenie, v ktorom prepíšu deti arabské čísla do digitálnej podoby a taktiež zapíšu postupnosti príkazov, ktoré na to použili. V tomto prípade to ale bude naopak. Najprv označia v pracovnom liste začiatok, nakreslia číslicu, napíšu postupnosť a až potom si idú overovať, či tú postupnosť zapísali reálne správne. Pokračujeme v kombinovaných komplexných úlohách, pričom budú ešte na vyššej úrovni, keďže vykonávateľ už nebude sám, ale budú dvaja. A teda aj postupnosť príkazov bude dvojmo. Na portáli AA škola nájdeme cvičenie, ktoré je predpripravené v Scratchi. V prvej úlohe je potrebné zistiť na základe postupnosti príkazov, či na vyznačené miesto dôjdu obaja vykonávateľia alebo nie. Túto úlohu vieme pripraviť pomocou štvorcovej siete vo Worde. Tak ako aj v predchádzajúcich prípadoch, môže alebo nemusí byť s okamžitou spätnou väzbou, napríklad pomocou Kahoot. Môže to byť pracovný list s podčiarknutím, alebo úloha na interaktívnej tabuli, alebo ako sme spomínali Kahoot quiz. V ďalšom type úlohy miesto nie je vyznačené a úlohou žiaka je označiť miesto, kde sa vykonávatelia príkazu stretnú. Aj v tomto prípade sa dajú pripraviť pekné pracovné listy s bieloštvorcovou sieťou v programe Word. Mali by byť zamerané na stretnutia vykonávateľov na základe postupnosti. V AA škole je pripravená úloha, kde žiaci vyhodnocujú postupnosti jednotlivých vykonávateľov a ich prípadné stretnutia. Žiaci potom vyhodnocujú, či sú príkazy najkratšie možné a podobne. Na tomto princípe môžeme postaviť množstvo úloh. Programovanie zakončíme opäť v Scratchi v programe Scratch Junior. Zopakujeme si určite všetky funkcie, ktoré už vieme, a teda základné príkazy, skracovanie či zmenu pozadia. Bolo by ideálne, ak by k tomuto programu deti mali prichystanú nejakú pomôcku, pomocou ktorej by sa zorientovali v programe, to znamená nejaký textový alebo obrázkový tutoriál alebo nejaký našepkávač. Tak ako aj v predchádzajúcich hodinách, aj tu budeme pracovať s dvomi vykonávateľmi naraz. Budeme demonštrovať, ako na scénu pridať ďalšie postavičky, ako pred písaním programu upraviť vlastnosti, napríklad veľkosť, a ukážeme si ďalej, ako napísať program pre jednotlivé postavičky a ako ich naraz spustiť. Veľmi dôležité je aj ukázať, ako sa jednotlivé postavičky mážu. Obsahom by mal byť taktiež loop príkaz, pomocou ktorého nastavíme, aby sa postavičky pohybovali do nekonečna, respektíve aby program vykonávali opakovane. V závislosti na týchto funkcionalitách by sme aj tu mali prichystať rôzne úlohy na všetky tieto funkcie. V Scratchi by sme mali určite ešte aj prebrať rýchlosť vykonávateľa programu, jeho zmiznutie a zobrazenie, pauzu alebo spustenie dotykom, to znamená tzv. Podmienky.
V AA škole je množstvo úloh na všetky tieto funkcionality. Napríklad naprogramuj ľudí na výlete, vyber vhodné pozadie vykonávateľov, bicykel a auto, naprogramuj to tak, aby každý išiel iným smerom, alebo naprogramuj výrlu, ktorá sa bude pohybovať po lúke, pri dotyku s kvetom zmizne a objaví sa na inom mieste. Toto bol stručný základ témy algoritmické riešenie problémov. Ukázali sme si rôzne portály, rôzne programy, rôzne aktivity, ktoré na túto tému viete prichystať. Tento tutoriál zakončíme citátom od učiteľky roka, ktorá dostala otázku, či by medzi novými zručnosťami sa mali objaviť aj základy programovania. Jej odpoveď je jednoznačná, určite áno. Programovanie ako súčasť všeobecného vzdelania je v súčasnosti nevyhnutné. Keď sa niekto pýta, na čo sa majú deti učiť programovať, treba sa tiež spýtať, koľkokrát denne sa s niekým rozprávajú po anglicky, angličtinu sa učia a koľko času trávia digitálnymi technológiami a programovací jazyk sa neučia.